Vítajte ľudia pri novom videu. Dnes ideme hrať Rivals. Takže ideme na to. Zapínam Rivals. Ideme hrať teda. OK, načítava sa to. Už sme tu a ideme 1v1. Samozrejme. To 1v1. Zatiaľ, kým sa nám to načíta, môžeme sa pozrieť na zbrane. Dneska to moc dobre nedali. OK, už je teleporting a ideme. Takže už sa to načítava, teda, odpočítava a ideme na to. 5, 4, 3, 2, 1. Dáme túto arénu. Tak. OK, teraz mám už 66 level. Keď som tak natáčal prvé video, tak som mal nejak 21. A teraz mám 66. Skoro 6. Skoro. No, dosť som sa v tom zlepšil. Čo mi to nejde? Pozrieme sa ešte tu. OK, prvé kolo bolo docela ľahké. Uvidíme čo druhé, tretie, štvrté, piaté. Jo, som si to nevšimol. To som nič neurobil ja. Dostal 120. Nie. No, nevadí. Ale že keď potom už budeme prehrávať, tak si zoberiem normálnu zbraň. Možno. Po ceste som akurát dal som mu nožík 40-ku. To nechcem. No, prehrali sme. Dal nás na hovadinky. Ale mali, teraz mi to dal granát. Takže takto ty ideš. Ty Nikiči, jak sa voláš. No, neviem, že on má triafa, ja nie, on nie. Máme tu tento granát. Z druhej strany takto. Neviem, som nešiel. Radšej som do toho zaliezol, aby ma nevidel. Kde som? O, mám tie vecičky. 120. Som dal 100. Nie, prosím. Ja už to nerví. Už ma to nerví. On dáva jaké veľké. On hodí granát. On to... Mne to je jedno, že prehrám teraz. Lebo on má tie vecičky. Sú rôzne dobré vecičky a má. Čo má? Ale nevadí, no. Keď tak je, no. Čak, ja som si nabíjal, on po mne strieľa. To čo je?
Chcel sa tu pozrieť na zbraň. Tu je zbraň. Nič. Však to nič neuberá. Pozrite. To nič neuberá, ten na ní zbraň. No. 2v2 musíme vyhrať. Je to do Niko. Na budúce, no neviem, či to bude na budúce. Si ho možno vyzvem. Tak. Keď už sa nám to odpočítava. Ja mám 71 kľúčikov. Viem to, aj keď na to nekúkam, lebo som si to zapamätal. A šetrím si na snajperku. No, snajperka je docela dobrá. Takže šetrím si na ňu. OK. To neviem, či bude úplne až tak ľahké, ale posnažíme sa. Dám si asi tento granát. Lebo ten taký noobský vypadá. Je... Oni majú jumped, ne? Nemajú. Prečo tam niekde tak veľa vyskočil? No už prehrám. Ja som našel raz. On už prehral. Jedného som dal. Aj Dominik mi píše. On má snajperku, tak to prehrám. Yes. Napísal nejaké hodiny. Čo to mi napíše? Nie. Vidíte, on má za snajperku. Tá snajperka je dobrá. Musí vyhrať. Nie, všetka máš za seba. To nevyhrá. Oni majú RPGčko, to je dobré. To není dobré teda. Nie, teraz som sa nasral. Ja som to dal presne, aby vybuchol. Ja som vedel, že majú jumped, ináč by nevyskočili tu. Kde? Vyhrať. Ale ja teraz hľadám tí diamanty na ten jumped. Takže a ja možno budem mať jumped. No, ten jumped, škoda. On už prehral. Čo? Ja som dal 120. Nie, on mal druhý tiež RPGčko. A som mal málo HPčok. A nevadí, aspoň mám 9 týchto nejak, tak neviem moc pamätať. No, tak ja som ani, on mi dal do hlavy určite. Určite mi dal do hlavy. Čo to bola ani 1 sekunda a bol som mŕtvý. Teraz sa budem snažiť, ne. Si na mňa to tak čaká. Však čo? Však prečo ma dal? To nechápem. Ja teraz si dám dobré veci.
Dobre, mi to môže odbrať. To nevadí. Ja už je vlastne koniec. Mám 73. Je to snajka. Ešte keby chvíľku počka. Chvíľku počkaj do snajka. A vyhrám to. Možno, keby počkala ešte tú chvíľku, že by si ju nikto nekúpil tú snajpku, tak ju mám už. Prosím, čo najskorej, nech tam ešte je. Keď tam budem, prosím. Jeden, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Prečo sa to zrušilo? Ja dám je nové jedno, alebo tie dvojky už ma nebavia. Je to ešte tá snajperka. Už tu není. No. To čo? Už je teleporting. Sa to odpočítava a ideme hrať. OK, vybereme túto určite. On má 127, to nevyhrám. To rovno môžem líbnuť. Pozrite, on má 127 ešte to hrá na playku. On má ešte jumpet, jasné. Prečo by ne? Si tu urobím takú menšiu obranu. Určite má jumpet. Teraz som to počul, že má jumpet. On nemá. Tak asi má. Ale čo skáče furt? Aby tu furt neskákal, tak mu to dám takto granátik. To čo má za zbraň? On sa volá jak čudne. To sú nejaké japonské písmená, alebo neviem. Ja nevyhrám proti Číňanovi, alebo čo to je. Dal som mu minus 60. A podľa mňa on je dobrý ten Číňan. Je tu pozor. Yes. Ja to ani ty písmena neviem prečítať, jak sa volá. Bože, neviem, sa volá. Tu si. Pozrite, jak ďaleko vyskakuje. Má nejakú zbraň podľa mňa. Dobrou. Máš aj knajpku. Určite to je knajpka. Knajp. A potom neviem, čo má za zbraň, lebo on používa iba knajp. Pozrite, videli ste, jak vysoko vyskočil? Však ma dá na jednu ranu, to čo je? No, nevadí. Nie, ja som zaspadol. Sa nedá proti nemu. On sa volá nejak Yangdiu. Neviem, jak sa volá. Neviem vám to prečítať, ale keby som vedel, tak vám to poviem. Čo? To jak sa tam dostal? Nechápem. Je tam ešte tá snajpka. Už to ani nemusí byť. Máme posledné 1v1. Alebo nie, ľudia. Už budem končiť, takže ľudia dajte like a odber. A čau.